Dneska som vyrazil za Františkom Kšánou, čo je vlastne hlavný řezník ambienta, ktorý tvorí a pripravuje výrobky pod značkou Naše maso, ktoré určite poznáte z rohlíku. A ja taky a miluju to, takže sa poďte pozrieť, ako to tady vypadá a všetko si ukážeme. Teším sa na to. Zdraví, Pavle. Nestáva sa často, že by vás nejaký spracovateľ mesa a údenín pozval k sebe do výroby. Vo firme Amaso to však majú nastavené inak. František nám ukázal všetky miestnosti, z ktorých nám často padla sánka. Okrem hovädzieho mesa v top kvalite sa tu spracováva aj bravčové z kšeštických prasiat. Sami si miešajú korenie, nakladajú v solnom roztoku a anglickú slaninu pred údením kúpu v krvi, čo bolo pre mňa zaujímavé zistenie. Tušil som, že všetko, čo v mesiarni Naše maso na rohlíku kupujeme v top kvalite, ale nevedel som, že ľudia, ktorí tu pracujú, do toho dávajú celé srdce. A za to im patrí veľká vďaka. Si to viděli sami, já mám tady výslužku. Františku, děkuju moc. To jsou taký malý vzorky na ochutnání. No, je jich trošku hodně. A tímto vás si pozvem do extra zóny Rohlík parku na festival filmový do Karlových Varů, kde se ještě spolu stretneme a něco dobré si uvaríme a spíš ochutnáme. Takže príďte sa pozrieť a já si to idem domů toto všetko připravit a ochutnať. Moc se na vás těšíme. Taky, čau.